Ahojte, dnes si poďme zrecenzovať druhú sériu Squid Game. Veľmi sa mi páčili prvé dve epizódy, ktoré pekne nadväzujú na predošlú sériu a divákovi pomerne dobre, bez nejakých väčších logických zádrhelov opisujú situáciu, v ktorej sa nachádza protagonista Gi-hun. Veľkou časťou sú opäť samotné hry a ich účastníci a tu by som rád vyzdvihol vedľajšie postavy, ktoré sú podľa mňa oveľa zaujímavejšie ako ich predchodcovia. Máme tu repera s fialovými vlasmi, ktorý sa prezýva Thanos. Pre zaujímavosť ho hral ozajstný reper z Južnej Kórey nazývaný Top. Iný spevák zase hral youtubera, ktorý sa ale zaplietol do problému s kryptomenami. A potom tu máme ešte dvojicu syna s mamou. Nový koncept, ktorý nám ukazuje, ako sa delí spoločnosť na základe rozdielnych názorov a aké to môže mať následky. Tribalizmus je aktuálny vždy a myslím si, že v tejto dobe mimoriadne. Nie som moc fanúšikom toho, že druhá séria mala iba 7 epizód. Hlavne tá posledná sa mi nepáčila, lebo mi to prišlo, ako by sme skočili do úplne iného žánru. Najprv som sa obával, či to nebude úplne to isté ako prvá séria a tým pádom úplne zbytočné. Vďaka novým postavám a konceptom, ale určite stojí za zhliadnutie, dávam 68%.